To vôbec netuším. Nie. Netuším. Neviem, netuším vôbec. Ja neviem vôbec, absolútne. Ja nechcem trestnúť nejakú hovadinu, tak... Hlavne Nemci. Ja neviem. Kanada. Neviem. Ako počul som o ňom, že aj Slováci vedia hrať celkom slušne hokejbal a to je tak asi všetko. Na Slovensku sú dobrí hokejbalisti. Nie sú Slováci? Slovensku. Slováci. Tak, a som došiel. To vôbec. Vôbec. Tento pán. Nie, fakt neviem. Ja neviem, typnem si, že... Martin? Ja poznám jeden tým a to sú Vrútky. Kometa. Ale neviem. Martin. Že by Martin. Tak Martin. Martin. Ja fakt netuším. Žlto. Čierna. Červená. Biela. Keď som bol dieťa, tak sme hrali s tenisovými, čiže tak... Oranžová alebo žltá? No to vieme, oranžová. Oranžová? Oranžová. Ahojte, ja som Veronika, toto je Danka a chceli by sme vás privítať pri úplne prvom dieli hokejbalového magazínu. Každý mesiac vám budeme prinášať nové informácie priamo z kuchyne našej hokejbalovej extraligy. Na úvod sa pozrieme do histórie. Mnohí z nás si spájajú hokejbal s detstvom a naháňaním sa za tenisovou loptičkou medzi panelákmi. Hokejbal začal písať svoju históriu v 70. rokoch minulého storočia v Kanade. Hrá sa na štandardizovaných ihriskách so špeciálnou loptičkou typickej oranžovej farby, ktorá má minimálny odskok. Oproti hokeju majú hráči výrazne menší objem chráničov. Hokejbal je populárny hlavne v krajinách, kde sa hrá hokej, no svoje reprezentácie majú aj krajiny ako Macedónsko či Bermudy. Historicky prvý titul majstrov sveta v tomto športe získali slovenskí reprezentanti v roku 1999 po triumfe nad Kanadou. Boli pritom aj niektorí hokejisti, jedným z nich bol dokonca aj Pavol Demitra. Medzitým získala slovenská reprezentácia množstvo medailí naprieč všetkými vekovými kategóriami a budúci rok budú v Pardubiciach seniori obhajovať titul majstrov sveta. Hokejbal ako samostatný šport na Slovensku vznikol už v roku 1982, kedy začala prvá ligová súťaž, v ktorej ale platili iné pravidlá ako v súčasnosti. Na ihrisku boli len traja hráči a používala sa tenisová loptička, do ktorej sa pridávalo približne 20 ml vody, kvôli tomu, aby mala menší odskok a ihriska boli oveľa menšie. Starší hráči potvrdia, že tieto stretnutia boli veľmi dynamické. Postupne sa pravidlá začali prispôsobovať tým medzinárodným a dnes už sú jednotné. Historicky prvými víťazmi extraligy sa stali hráči LG Bratislava, ktorí sa až do roku 2011 delili o trón s druhým bratislavským klubom Ružinou. Po dlhých rokoch ich nadvlády ich vystriedala Nitra, ktorá získala 5 titulov za sebou a naposledy sa z titulu mohli tešiť Martinčania, ktorí získali zlato až po 7 finálových účastiach. Teraz si predstavíme týmy, ktoré sa v ročníku 2016 až 2017 pobijú o titul majstrov Slovenska v hokejbale. Začneme od týmu, ktorý sa umiestnil minulý rok na poslednom 12. mieste a musel teda hrať baráž, ktorú však hráči úspešne zvládli a nebudú v extralige chýbať ani tento rok. Je ním mužstvo DCSI Diakova. Je to jedno z troch mužstiev v extralige, ktoré ťaží z obrovskej hráčskej základne v okolí Martina. Na 11. mieste v minulom ročníku sa umiestnil tím HBK Protev Považská Bystrica. Svoju kožu zachránili o 9 bodov a môžu sa teda tešiť na extraligové súboje aj tento rok. 10. miesto po dramatickej koncovke posledného ročníka obsadili hráči geograficky najvýchodnejšieho mužstva HBK Lions Svidník. Na 8. postupové miesto strácali len 2 body. V partii okolo mecenáša Jána Volka zavládlo sklamanie, nakoľko levy mali našľapnuté počas sezóny na oveľa vyššie priečky. Obeťou dramatického záveru sezóny boli aj hráči niekoľkonásobného majstra LG Bratislava, ktorým postup do play-off ušiel len o 1 bod, a to doslova v poslednej sekunde hodiny 12.
Po mohutnom finiši si LG priblížilo postup do play-off na dosah, no nakoniec padlo po dramatických nájazdoch a predĺžení u majstra v Nitre. Teraz si predstavíme týmy, ktorým sa úspešne podarilo prebojovať do vyraďovacích bojov. Začneme s porazenými štvrťfinalistami. Z 8. miesta postupovali hráči Petržalského Jokeritu, ktorí si postup zabezpečili práve na úkor LG, no cez štvrťfinále sa aj napriek poriadnemu odporu neprehrízli. Ďalším vypadávajúcim celkom boli hráči HBK Kometa Vrútky, aj napriek tomu, že obsadili 4. miesto a to im dávalo výhodu domáceho prostredia a do štvrťfinálových bojov vstupovali ako mierny favorit. Potvrdilo sa však staré známe tvrdenie, že derby nemá favorita a cez neskoršieho finalistu z Martina neprešli. Ďalší tým, ktorý nepotvrdil papierové predpoklady, boli hráči Líder z Ružinov. Stabilne silná a nevyspytateľná družina okolo nestarnúceho kapitána Danka mala skvelú jar. V základnej časti obsadili 3. miesto, no štvrťfinále už bolo nad ich sily. Najväčším prekvapením bolo vyradenie nitrianskych rytierov. Mužstvo z Nitry ako obhajca prvenstva a celok, ktorý postupoval do play-off z 2. miesta, sa neprebojovalo ani len do semifinále. Nič to však nemení na fakte, že Nitra ovládla posledné roky v slovenskom hokejbale a jej tým tvoril aj základ zlatej družiny vystavanej okolo najlepšieho hráča sveta brankára Stana Petríka. Jedným z 2 porazených semifinalistov bol tým Eška 98 Pruské. Zaujímavosťou je, že do play-off postupovali až zo 7. miesta, čo len potvrdzuje vyrovnanosť tímov v Extralige. Prušťania sa v sezóne dlho trápili, no nakoniec siahli vysoko. Uvidíme, aké ambície budú mať v ďalšej sezóne. Druhým porazeným tímom bol podtatranský MŠK Mimisolar Kežmarok, ktorý završil úspešnú sezónu ziskom bronzových medailí. Podtatranci sú plní elánu a pripravujú aj prekvapenie v podobe úplne novej grafickej identity klubu. Finálová séria mala svojho jasného favorita, a to hráčov HBK Hokej Market Skalica, ktorí obsadili v základnej časti 1. miesto. Talentovaní Skaličania počas sezóny prehrali minimum zápasov a aj preto bolo prekvapením, že z titulu sa nakoniec tešili hráči Imperial Vitamins Martin, ktorí si poradili so Skalicou v sérii 3-1 a stali sa tak premiérovo majstrami Slovenskej republiky v hokejbale. A práve preto sa pozrieme podrobnejšie na ich predsezónnu prípravu. Takže my sa už nachádzame v Martine a poďme sa pozrieť na to, ako sa uradujúci majster pripravuje na tohtoročnú sezónu. Takže čaute, ja som vám Peti Urošek, mnohí z vás ma poznajú ako dlhoročného brankára Imperial Vitamins Martin a ja by som vám chcel predstaviť náš klub, ktorý tu momentálne za mnou trénuje. A vznikli sme v roku 1986, takže tohto roku oslavujeme krásne 30. výročie, ktoré sme završili, myslím, veľmi pekným úspechom. Vznikli sme v podstate ako sídliskové mužstvo, volali sme sa Botafogo Martin. Zakladatelia klubu boli vlastne Peťo Petrák, Aurel Mauš, časom tam prišli Joško Ďuris a v podstate okolo týchto chalanov sa dala dokopy, si myslím, výborná partia, ktorá hlavne okolo tých rokov 2005 až 2012 tvrdila muziku v slovenskom hokejbale a dokázali sme sa dostať 6-krát do finále, ktoré sme bohužiaľ už nedokázali pretaviť do tej zlatej medaile, ale myslím si, že to boli také naše asi najkrajšie roky, kedy ten klub fakt zažíval takú zlatú éru a tvrdili sme tú muziku. Čo sa týka našej prípravy, tak začali sme ju zhruba pred nejakým mesiacom, trénovali sme hlavne kondičku, s hokejkami sa chalani zoznamujú už nejaký druhý týždeň. Pripravujeme sa hlavne na turnaj memoriál Štefana Loveckého staršieho, ktorý bol aj našim dlhoročným vedúcim klubu. Bol to dlhoročný hokejový činovník, čiže aj touto cestou si chcem uctiť jeho pamiatku. A tu bude taká naša hlavná preverka, keďže to je týždeň pred ligou. Dostali sme pozvania na nejaké turnaje, ale bohužiaľ sme sa ich nezúčastnili, lebo chalani boli či už na dovolenkách, alebo boli pracovne vyťažení, takže toto je taká naša hlavná príprava, takže dúfame, že budeme pokračovať v tom nastolnom trende a budeme sa už od úvodu ligy snažiť opäť dokázať, že sme minulý rok nehrali ten titul nejakou náhodou. Všetci vieme, že bez tých sponzorov by sme nefungovali ani omylom. Aj keď to nie je také meritko ako iné športy, ako fotbal a hokej, ale predsa len
fungovanie potrebujeme nejaké tie peniaze. Takže nie je to jednoduché. Sme radi, že už sme na tom ihrisku hokejbalovom a môžeme začať s tou obhajovou, aj keď to bude naozaj ťažké. Prechádzame na tú sezónu, že čo by sme radi teda, kde by sme sa umiestnili, že ako od majstra by bolo asi trošku také alibistické vraviť, že chceme skončiť nejaký druhý alebo tretí, čiže určite to nechceme podliezť a chceme hrať minimálne o tie priečky, čo minulé, aj keď to bolo krásne a chceli by sme to zopakovať, samozrejme by sme to chceli zopakovať. No, takže přestoupil jsem z Třince, od téhle sezóny očekávám určite jen první místo. Samozrejme, obhaj titul je vždy ťažšie ako ho získať a my sme ho získali až po 30 rokoch a na 7. pokus vo finále, takže obhaj túto sezónu titul bude veľmi ťažké a samozrejme ciele sú vždy najvyššie, keďže mužstvo sa aj posilnilo, takže neviem, no. Bude to určite to bude náročné, ale keď dáme do toho všetko, tak aj s trochou šťastia ako minulú sezónu, tak uvidíme, kde sa to až dotiahne. Bude by to bolo až do finále, ak Pán Boh tam dá hore, tak možno, že sa podarí. Tak to bolo k predsezónnej príprave Martina všetko a so mnou tu teraz sedí jedna z opôr týmu, Michal Hrivnák, ahoj. Ahoj. Povedz mi prosím ťa na začiatok, že kde tu sme, kde sa vlastne nachádzame a prečo tu sedíme? Takže toto miesto je derivačný kanál Váhu a sedíme tu preto, lebo je to jedno z mojich obľúbených miest. Ja som vášnivý rybár, je to vlastne moje hobby, trávim tu kopec času spolu aj s manželkou, je to pre nás najväčší oddych asi. Chceli by sme vedieť aj niečo viacej o tebe, tak nám prosím ťa povedz, akému povolaniu sa venuješ? Takže venujem sa nedeštruktívnemu skúšaniu materiálu. Čiže si viacej taký technický typ, hej? Viac menej áno. A študoval si aj nejaký takýto obor, alebo si sa k tomu dostala nejakou náhodou, že ťa to baví? Takže ja som vyštudoval strednú školu podnikania, je to vlastne riadenie malého alebo stredného podniku. A k tejto robote som sa dostal prostredníctvom švagra, ktorý je majiteľ tej firmy a ma oslovil a sa mi to zapáčilo a venujem sa tomu 8 rokov už. Vlastne spomínal si, že máš manželku, ako dlho ste spolu a ste sami dvaja, alebo máte aj nejaké detičky? Sme spolu 14 rokov a manželia sme 4 a v krátkej budúcnosti plánujeme potomka. Prosím ťa, ty sa voláš Michal, ale všetci ťa volajú Jimmy. Má táto prezývka aj nejaký príbeh? Je to ešte z čias, keď vlastne z hokejovej školy zo základnej, keď začali prvé hokejové kartičky a jeden z brankárov sa volal Jim Hrivnák a vlastne tí chalani na základe toho ma tak teda začali volať a nejak sa to chytilo. Vydržalo ti to? No, vydržalo to kopec rokov, ako zo začiatku mi to dosť vadilo, ale tak už som si teraz na to zvykol. Hovoríš teda, že si chodil aj na hokejovú základnú školu a vlastne kedy si premostil na ten hokejbal a prečo? No, takže ja som sa popri hokeji venoval aj hokejbalu, v podstate to bolo zároveň, no a s tým, že ja som mal úraz, som si spálil ruku elektrikou a nemohol som držať hokejku asi viac ako rok. No a samozrejme na tom hokeji to je zložitejšie sa naspäť dostať, to bol práve prechod medzi teda hokejovými triedami a dorastom a vlastne som sa už nevrátil, ako neviem, možno to bola chyba, možno nie a v podstate som sa potom rozhodol, že budem hrať len hokejbal. Takže presunuli sme sa teraz k tebe domov a na stole vidíme aj nejaké krásne ocenenia, ktoré si počas svojich hráčskych rokov získal. Vieš nám povedať, ktoré z týchto ocenení si ceníš najviac? Tak najviac si cením tento pohár. Ten som získal na svojich prvých majstrovstvách vo Švajčiarsku 2003, tedy som sa dostal do All-Star týmu. A poslednú zlatú medailu z cúgu zo Švajčiarska, to je táto. A v podstate ešte čo si fakt cením je teda tá s Martinom extraligová. Teraz neviem či tu je, ja som spravil len, doniesol som teda len niektoré, lebo väčšinu mám teda u rodičov. Ty si s Martinom sa zúčastnil 6 vlastne finálových stretnutí, ale zlatú medailu si získal až keď si hral v hokejbalovom klube Nitra.
až vlastne tento posledný rok ste získali túto zlatú medailu. Bol to iný pocit, keď si sa stal majstrom so svojím domovským klubom ako s Nitrou? Ja som to už viackrát povedal, že to prvýkrát tie emócie, asi to bolo najsilnejšie, ale ako naozaj takú radosť, že vlastne s odstupom času som mal asi väčšiu teraz. Už to môžem tak zhodnotiť, že emocionálne som to naozaj viacej prežíval v Nitre prvýkrát, ale radosť z toho s odstupom času teraz. S Martinom. Váš tréner, ktorý vás vlastne teraz doviedol k tejto zlatej medaile, bol predtým aj váš spoluhráč. Mali ste nejaké problémy s rešpektovaním tohto trénera, keďže to je aj váš kamarát a bývalý spoluhráč, alebo to išlo, tá autorita tam hneď bola, ako ku trénerovi? Ja s týmto ako nemám absolútne problém, neviem či teda iní chalani, ale ja za seba dokážem ho rešpektovať ako trénera, lebo ja to dokážem akože odčleniť, že na tom zápase čo povie, snažím sa dodržať. Ale však ako samozrejme, ja som s ním odhral kopec sezón, tak mimo teda mladších chalanov sa rozprávame už troška inak, to jasne to musím priznať. No a poslednú otázku mám pre teba takú, aký je tvoj tip na víťaza tohto ročnej extraligy? To je veľmi ťažká otázka, samozrejme mal by som povedať Martin, ja by som bol šťastný, keby sme dosiahli získať nejakú medailu, ale nedovolím si tipovať naozaj, lebo tá extraliga je tak vyrovnaná, že môže vyhrať naozaj možno 6 až 8 ústiev, skutočne. Neviem na toto odpovedať. Nový ročník Extraligy štartuje už 3. septembra. Pozrime sa teda na porciu zápasov, ktorá nás čaká v septembri. Zo zápasov prvého kola ako šláger vyberáme duel medzi LG Bratislava a Martinom. Majster si ťažší štart do nového ročníka ani nemohol prijať. Vybrať sa po body na pôdu LG na ich znovu zrodenom betónovom poli veru nie je ľahkým sústom ani pre úradujúceho majstra. Navyše LG bude veľkou neznámou, pretože manažment červeno-čiernych v lete silno mútil prestupové vody a snažil sa po nepodarenej sezóne získať aj výrazné posily. A zda najväčšou rybou vôbec je získanie Ivana Škultetyho, obávaného kanoniera z Prúskeho. Naopak zostava vitamínov je ucelená, kompaktná a dobre naladená. K veľkým zmenám nedošlo. K titulu priviedol klub najmä silný tímový duch a nezlomná vôľa po víťazstvách. Bude to stačiť aj na silovo dobre vybavených chlapcov z Kramárov? Uvidíme v sobotu 3.9. o 14.00 na ihrisku v bratislavskej Petržalke. V druhom kole sa veľmi zaujímavý duel odohrá v Kežmarku. Potatránci sa predstavia po prvýkrát v domácom zápase a privítajú Nitru. Partia okolo Oravca bude chcieť bodovať naplno a my jej v našej prognóze na to dávame veľké šance. Zdvíhame však aj varovný prst, pretože Nitra bude plná mladického elánu a jej hráči si budú chcieť uchmatnúť minimálne bod. Hostia už ani zďaleka nedisponujú tak silným rozpočtom, ako tomu bolo v minulých rokoch, preto sa zamerali aj na angažovanie hráčov zo svojej vlastnej juniorskej liahne. Príďte sa pozrieť, či mladická dravosť unesie ťažobu vynikajúcich výsledkov klubu v posledných rokoch, alebo ju domáci roznesú na kopytách. Tretie kolo prinesie duel medzi Vrútkami a Svidníkom. Dočkáme sa reprízy bláznivého zápasu z minulej sezóny? Domáci v ňom prehrávali už 1-5, aby napokon slávili úspech. Gólové hody očakávame aj teraz. Levy zo Svidníka márne čakajú na svoju účasť v play-off a napriek tomu, že v minulej sezóne dlho dýchali pokojne nad hladinou 9. miesta, nakoniec sa v burlivých vodách Extraligy utopili. Avšak Kometa veslovala riadne a musíme povedať, že bola neskoršiemu majstrovi z Martina vo štvrťfinále play-off silným súperom. O nepostupe Komety rozhodli naozaj maličkosti. Nová sezóna však prináša nové výzvy a my si tak zľahka dovolíme tvrdiť, že Svidník nadviaže na minulý zápas a poučí sa z chýb. Ak to dokáže, neodíde z Vrútok na prázdno. Posledné septembrové kolo prinesie zaujímavý duel na považí medzi Protev Považská Bystrica a Petržalským Jokeritom. Domáci sa výrazne posilnili na trénerskej stoličke. Zasadol na ňu majster sveta a mnohonásobný majster Slovenskej republiky Milan Ladiver. Vyslali tým jasný signál všetkým ostatným klubom. Považská Bystrica sa hlási o slovo a chce pretrhnúť smolu z posledných sezón. Vo štvrtom kole ju však čaká veľmi nevyspytateľný súper. Petržalskí žolíci sú mužstvo mnohých tvári. Kader však majú omladený a s veľkou chuťou po víťazstvách. Do súboja výrazne prehovorí aj to, ako obe mužstva otvoria súťaž v prvých troch kolách. Netrúfame si predpovedať, aký štart budú mať oba týmy, no tento zápas môže byť kľúčovým pre oboch z hľadiska boja o play-off.
Sezóna je síce dlhá, ale všetky body sa na konci zrátajú a preto určite uvidíme na považskom fronte riadny boj. O tom, aké zmeny sa v jednotlivých kádroch udiali, nám povie viacej šéf-redaktor portálu hokejbal.sk. Začnem najskôr hráčmi, ktorí Slovenskú extralígu na nejaký čas opustia. A to je Matúš Lipták z Kežmarku, ktorý zamieril do švajčiarskeho Sierra Lions. Druhým hráčom, ktorý si zahrá najvyššiu švajčiarsku súťaž, je Dominik Frkáň z Komety Vrútky, ktorý rovnako odchádza do Švajčiarska, konkrétne do družstva Grenchen Limpachtal, čo je druhý klub vlaňašej sezóny najvyššej švajčiarskej súťaže. A z posíl, ktoré sú už oficiálne potvrdené v tejto chvíli, tak začneme Majstrom, ktorý angažoval do svojho tímu 5 hráčov z extraligového Třinca od našich južných susedov, keďže Třinec v Českej extralíge končí. Z tých najznámejších mien môžem spomenúť Lukáša Hečka, čo je brankár majstrov sveta z roku 2013 z Bratislavy v drese Českej republiky. Rovnako Robo Drábik, Slovák, ktorý za Třinec odohral niekoľko výborných zápasov. LG Bratislava do svojho mužstva dotiahol Ivana Škultetyho, majstra sveta úradujúceho zo švajčiarskeho Cugu z predvláňašieho roka. Ďalej Braňa Trona, odchovanca, ktorý pôsobil 5 rokov v Nitre, sa teda vracia do svojho materského klubu. Rovnako z Nitry do materského klubu sa vracia Roman Bujdák, do Považskej Bystrice konkrétne. Ďalší príchod Vlasia Vrútky, kam mierí Milan Vektorík z Diakovej. Do Svidníka zamieril z Kežmarku Patrik Pristáš, brankár. A aby sme teda nehovorili len o príchodoch, tak máme aj nejaké odchody, napríklad zo Skalice odchádza Michal Patinka, veľmi známy hráč, ktorý zamieril do Českých Sudomnežíc. A čo si myslíš ty, ktorý zo spomenutých tímov by budúcu sezónu mohol byť favoritom? Keďže súpisky ešte nie sú uzavreté, ešte majú kluby nejaký ten týždeň času. Vieme ešte, že nie všetky prestupy sú dotiahnuté a niektoré kluby ešte nejakých hráčov dotiahnu a respektíve predpokladám, že to bude ešte veľké mená. Tak opäť vyzerá veľmi dobre Majster z Martina, rovnako oba bratislavské kluby LG aj Ružinov, takže ja si myslím, že jeden z týchto troch bude oslovovať titul aj na konci tohto roka. Na záver by sme vám chceli poďakovať za pozornosť a už teraz vás prizvať ku sledovaniu druhej časti nášho magazínu. Mňa by ešte zaujímalo, kto podľa teba vyhrá titul majstra. Ja si myslím, že titul zostane v Bratislave, či už u Ružinovčanov, alebo možno prekvapia Žolici z Jokeritu. Možno sa dostane premiérovo do Skalice, ale to, ako to dopadne, sa dozvieme až na konci sezóny. Tak vám ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute. Mňa by ešte zaujímalo, ako si sa vlastne... Počkaj, prosím ťa chvíľku. Čo to je? Bude to veľký úlovok? No podľa ťa to vyzerá na metrového zubáča. Tak toto som ešte nechytil.